Dominion Masters! Let's go! No, máme tu jednu solovečku. Tak, poďme do nej. Je nesmierne dôležité, akým spôsobom rozošľate jednotky, ak ich staviate, kam ich položíte. To je kameň celého úrazu. Takže naozaj sa dá ísť isto prehraté bitvy ešte veľakrát. Tá šanca, alebo respektíve tá hra zmeniť. Kedy to ide, niekedy nie. Uvidíme, snad to teraz vypadne, nie? Či? Blue is victorious. A je vymalované.